Ahojte, som Martina Jurišičová, som zo Zvolenča pri Trnave a naučila som sa plieť košíky s Katkou Rybiškou. Našla som jej inzerátik na Facebooku, veľmi ma hneď zaujal, pretože to bola moja túžba naučiť sa plieť, ale neverila som, že sa to dá. A ono sa to dá krásne cez internet, online kurz. Dá sa presne tak, ako hovorí. Doma, v kľude, v obývačke, pekne v pokoji, tam, kde to máte radi, kde to poznáte, bez strachu z toho, že sa vám to nepodarí alebo že to nepôjde, pretože vás vedie tak, ako by stala za vami. Je to naozaj úžasný, neskutočný pocit. Vrelo doporučujem každej jednej z vás. Ak náhodou neviete, ako potešiť niekoho na Vianoce, k sviatku alebo len tak, že ho máte radi, tu nájdete veľa, veľa možností a spôsobov, ako to urobiť. A je to jednoduché, príjemné, odpočinete si pri tom. A hlavne tvoríte niečo, po čom ste túžili. Takže smelo do toho.